Počka. Prečo by som to Došlo. Luisa Maria Arben. Al avvocato Rodrigo Gandalf. Tak, myslím, že môžu prejsť rovno k veci. Máme všetko. Zabudla som na prsteň. Sluha! Grof Montesmiglo. Prines prsteň. Milásik. Áno, prines ho. Vy máte ale fakulu. Nie sú mi jasné všetky okolnosti vášho rozvodu. Viete, tá láska už nie je taká čistá. A okrem toho, ja mu niekedy naozaj nerozumiem. Perché? Luisa Maria Arben, ma perché? Presne o tom to hovorím. Len vykročím na Kolumbiu, na výpravu a ty sa dnes niekým pachtuješ. Toto som si zaslúžil, toto. Don Aragorn, upokojte sa. Toto sú veľmi vážne obvinenia. Všetko som jej dal. Svoju haciendu, lamy, olifantov. Všetko! Prečo? Aby som mal takúto flandru, s každým sa pachtuje. Len O čom to rozprávaš? Smíglo, jediný verný. Radšej ju prekolem! Ryu! Shall not Pre toto som zachránil Stredozem.